ohem, yeah, víke, nemôžete byť tichšie. Čo mi robíte? Prečo? Mne, víke, v tom si pospať aspoň do pol osmej a odýchnúť si. Hanka, je to normálne. Teraz si na to musíš zvyknúť. Och, mať tak vaše problémy. Čo tam robíte? No, to je mi ale krásne Ráno, čo sa tu stalo? Julian, konečne si tu. Mama s očkom zavolali policiu len preto, že som zjedla poslednú zmrzlinu. Čo? Áno, presne tak. Tamto vpredu, pozrite sa, to je môj syn Julian, ten si vzal poslednú pepermintovú, ktorú zbožňujem. A oh, so zmrzlinou tu máme v Playmobil City problémy, pôjdeš do vezenia, chlapče. Čo? Ako to? Ale no tak, chcela by som vážne vidieť ten zákon, podľa ktorého máme ísť do vezenia kvôli zmrzline. Mrzlinu, Máme zmrzlinu? Myslela som, že som zjedla včera poslednú. A kúpila si novú maminka? No tak a toto bude tretia páchateľka. Ale, mama, veď som tvoja dcera. My sme tvoje deti, naozaj nás kvôli tomuto pošleš do väzenia? Kto zje poslednú zmrzlinu a nedoplní zásoby, tam si naozaj zaslúži trest. A keďže ste nebezpeční, zlodej zmrzliny, musím vám dať putá. Zlodej, čo? Oh. Veď sme zjedli len zmrzlinu, vôbec nie sme nebezpeční, Mama, ocko. Oh. Neverím, že toto urobili. A pozri sa, to nie sú hračky. Ach, oh, tak a teraz do väzenia s vami. Predpokladám, že rodičia nebudete chcieť navštíviť deti, či áno? Haha, <sík> absolútne nie. Nechcem ani vedieť, do ktorého väzenia ich dáte. Najbližších 20 rokov o nich nechcem počuť. 20 rokov a my vám nebudeme ani chýbať. A čo so školou? Presne, musíme chodiť do školy. Musím sa volať svojmu právnikovi a lekárovi. A viete, čo bude chýbať mne? Tá zmrzina, ktorú ste mi zjedli. Toto bude váš primeraný trest, deti. No tak a teraz poďme odchod do väzenia. Myslel som si, že toto bude žart alebo hra, ale pozrite sa, sme na skutočnej policajnej stanici. Skutočné väzenie, aj z lode, aj, aj, aj zhlodej, z mrzliny z Playmobil City. Poznám ho. Toto je to väzenie, kde pracuje MIN-Ocko. Možno nás pustí? Ono. Á <tým> nie, ten už dávno odišiel, ale odtiaľto sa nedostanete, my vás tu zamkneme. Och, no paráda, nemáme žiaden plán na únik. Teraz tu budeme vážne vo väzení. Och, ty mi už na obednú prestávku. Nedáme tých troch konečne docelý. Tak, toto bude váš nový domov na ďalších 20 rokov. Zabavte sa. To bol vtip? Chcete nás nachytať? Nie je tu posteľ, sprcha, záchod a všetci v jednej miestnosti? To nejde. No ako to bude s obedíkom? Budú donaty alebo niečo s kakaukom? Dala by som si... No, tak na to zabudni, malička. Tu podávame chlieb a vodu. A to isté aj na večeru. To nie je možné. Vážne som vo vezení s vami dvomi, keby som to bol aspoň sám. No a čo tu budeme robiť 20 rokov? Nie, no ani tablet. Ľudia, je to strašné. Musíme nejako úsť. Aha, poďte sem hore, našla som cestu von. Ema, a to ako? To ako sa ti podarilo? Je to ako vo sne. Pate, musíte sa vyšpoľať za mnou. Rýchlo. Ema, robíš si srandu? Veď ja tam neprejdem. Ako si tam prešla? Ale nie tam, Julian, Pozri, tu. Už som tiež hore. Čo, ako? Tak jednoducho sa dá už z väzenia? to by mi nenapadlo. No tak sa teda vyšpohám. Aha, teraz už chápem, tu hore nič nie je. No, je to ale čudné väzenie. Fakt. Julian, rýchlo, lebo príde policajtka za policajtka. Zase nás zamkne. Áno, áno, idem, idem. A stále nechápem, ako rýchlo si tam ide vyliezli. A mne to trvalo dlhšie. Fú, no dobre. No a teraz musíme nejako ujsť tohto väzenia domov. A tam to poriadne máme a ockovi ukážeme. Pozrite sa, tu je rebrík nadol. Dobre, idem tam a pozriem sa, čo je dolu. Už to vidím. Tu musíme zasa niekam liesť. Fakt je to čudné. Asi musíme zliezť sem a potom uvidíme, kde sme. Julián, choď hore a choď prvý a my ťa potom pochválime, keď tam budeš. No jasné. Je to tu ako v mojom Robloxe. O chvíľku som hore, môžete ísť za mnou. No tak to bolo úplne jednoduché. Užli sme zvedenia, cool, sme von. A, a, a Julián, asi nie celkom. Otoč sa. Ako to? O. No, dobrý psík, dobrý. A, obrovský. Uá, utekám. Ema, Ema, dolu. Ale Julian, vedie to rozkošný psík. Čo? Vedie obrovský. Nečo, ty mali krásny psík. O, ako kňučíš. Ja ťa budem volať. Mm, Beno, poď tak. No, to sa mu páči. Dobrý psík, vidíš, Julian, chcel sa len hladkať a hrať, nie je zlý. O, oh, aj po brúšku ho môžem škrapkať. Julian, mali by sme ho vziať do sebou, aby nás neprezradil. Oh, mal som strach. Psi a ja neznám moc, priatelia. O, oh, pokojne si ho zober do sebou. Hej, Julian, pozor. A našiel si už východ? No nie, netuším, kad von. Nikdy odtiaľ to nevidieme. A máš na ten tento psíkov box? Áno, možno je to portál alebo tajný vchod. Hm, asi nie, stále som tu. O my tu ostaneme asi navždy, nielen na 20 rokov, celý život. Uh, nie, aha, skriňa, aj v AirBlock sa býva taký portál. Možno to majú aj na policii takto. Poďte, ideme do skrine a potom dúfajme aj ďalej. Idem prvý, možno to bude nebezpečné. Hej, videl si, Julian tam skočil, možno musíme ísť aj my. Áno, a ja ťa mám rada, poď, nenechám ťa tu. Choď prvá emka, pôjdem za tebou. Dobre, idem do tej skrine. Mňam, nepochopila som to. Akože len bliezť do skrine. Uá! Uá! U, u, sme tu. Teleportovali sme sa. Fú, dobre, že ste aj vynašli cestu. Teraz musíme preliesť plot. Ešte to máme fakt ďaleko do cieľa. Musíme teda prejsť. Pozrite sa, ani sa tej horúcej podlahy. Fakt vyzerá byť úplne horúca. Takže cez plot a nedotýkať sa zeme. Dôležité. A, au, a to je tá klavesnica do oka. Poď na poď. Musíme preskočiť plot. Ľudia, ľudia, zdá sa mi, že vidím aj východ. Ale je tam ešte jedna skriňa. Ó, Julián, ako si to preskočil? No preskočil. Ó, je to tak ďaleko. To zvládneš, len sa poriadne odraz. Au, au, aj ty si trepol hlavu do tej klávesnice. Presne. Hm. ako postupovať? Je to cesta hore? Tamto? Nechápem. Máme na až z dvoch ciest? Ona na tej skrine je zámok. Hanka, tá skrine má zámok? No a tam sa nedostaneme. Nemáme kľúč. Ne v cele? Abo v tej kamere? O, a tu je rebrík, asi musíme znovu už hore. Kam vedie? Aha, vidím kľúče, mám kľúče. Tak najskôr nájsť kľúče a potom odomknúť zámok. Easy, easy. O, oh, je to naozaj horúce. Rýchlo, Julian, čakáme na teba, buď sa. Aj my s penom tu čakáme. Áno, áno, dobre, dobre, mám to. Ale ako sa odtiaľ dostanem potom von? Je tam viacero kľúčov, ale nevidím cestu odtiaľ. Och, no, musím to risknúť, tie kľúče potrebujeme, inak sa nedostaneme von. Mám kľúče. No ale čo teraz? Julian. Postavila sa tu nová cesta. Otvorila sa, keď si zobral tie kľúče. Ó, oh, a jeden z kľúčov pasoval do zámku. Výborne, ide. Au, oh, au, oh, au. Oh. Julian, hoď tie kľúče. Nie, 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 nie. Padli by do ohňa. A čo potom? Musím prísť bližšie. Tiež musím prísť k tej skrini. Huh, a medzičasom sa pozriem, aký som vysoký. Hm, mm, pár centimetrov som tuším podrastol. Julian, ponáhľaj sa, ten pes chce ísť na potrebu, dá sa, že je úplne nervózny. Áno, dobre, podám ti tie kľúče a ty ich daj Hanke, OK. Uch, začína to byť fakt horúco. A je to oheň? Alebo je to láva? Ó, oh, Hanka, ponáhaj sa. Áno, mám kľúče, vyšlo to, vyšlo to. Nečo, Hanka, je to portál. Ó, oh, teraz je preč. Julián, asi tam musíme ísť. Áno, presne, musíme prejsť. Chod teraz tu s Benom a ja pôjdem za vami. Poď rýchlo, musíme ísť domov. Ó, oh, ale tí policajti to tu pripravili fakt cukrovo. Čaute, zdá sa, že o chvíľku sme doma. Pozrite sa, kde sme pristáli. Vrtulník. Myslíte, že nás odvezie domov? O, a kde inde? Všetci dnu. A Beno, tiež. Hm, tak portál to asi nebude. No, portál nie, ale sme všetci dnu. Áno. Možno odletíme domov. Áno, odlet. Ideme. E, e, bol to portál? Či nebol to portál? Čo? O, zasa len sen. O, stále tieto obisný. Asi sa priveľa hrám ten Roblox. O, ocko, pst, Julian, tvoja mama ma hľadá. Zjedol som poslednú zmrzlinu, maminka sa bude strašne hnevať. No, vieš o tom, ocko, že za to už boli niektoré vo vezení? Ale Julian, netáraj, ako by sa dal dostať do vezenia za zjedenie zmrzliny vo vlastnom dome, zasa si mal zlé sny.